Izajáš. Prvá časť knihy Izajáša. Hrozby a prísľuby. Prvá kapitola. Videnie Izaiáša, Amócovho syna, ktoré prijal o Judsku a Jeruzaleme v dňoch Uzíju, Jotáma, Acháza a Chiskiu, júdskych kráľov. Nevďačný ľud. Počujte nebesá, počúvaj zem, lebo Hospodin hovorí: synov som vychoval a vyvýšil, oni sa mi však spreneverili. Vôl pozná svojho gazdu, osol jasle svojho pána, ale Izrael nepozná, môj ľud nechápe. Beda hriešnemu národu, ľudu zaťaženému vinou, potomstvu zločincov, skazeným synom. Opustili Hospodina, pohrdli svätým Izraela, celkom sa odcudzili. Kde vás ešte udrieť, keď sa tak búrite? Hlava je celá boľavá, srdce je úplne vysilené. Nič nie je na ňom zdravé, od hlavy po pety samá modrina, jazva a čerstvá rana, opuchnutá, neobviazaná a neošetrená olejom. Vaša krajina sa stala púšťou. Vaše mestá sú dotla vypálené, vašu pôdu pred očami vyžírajú cudzinci, je spustošená, cudzinci ju rozvrátili. Dcéra Siona zostala ako búdka vo vinici, ako chatrč na úhorkovom poli, ako obliehané mesto. Keby nám Hospodin zástupov nenechal malý zvyšok, boli by sme ako Sodoma, podobali by sme sa Gomore. Pravá bohoslužba. Kniežatá Sodomy, počujte Hospodinovo slovo. Ľud Gomory, čuj poučenie nášho Boha. Na čo mi je množstvo vašich obiet, povie Hospodin. Som nasýtený spaľovanými obetami baranov, tukom vykrmeného dobytka. Nemám v obľúbe krv bíčkov, baránkov a capov. Keď prichádzate pred moju tvár, kto vás o to žiada, aby ste šliapali moje nádvoria? Neprinášajte už bezcennú obetu, odporné je mi kadidlo, nov mesiac, deň sobotného odpočinku a zvolané zhromaždenia. Nemôžem vystáť zlo so slávnosťami. Vaše nov mesiace a sviatky z duše nenávidím, stali sa mi bremenom, zunovalo sa mi ich prinášanie. Aj keď vystriete dlane, odvrátim od vás svoj zrak. Aj keď sa budete veľa modliť, nebudem počúvať, lebo vaše ruky sú plné krvi. Obmyte sa, očistite sa, odstráňte mi spred očí vaše zlé skutky. Prestaňte robiť zlo. Učte sa robiť dobro, domáhajte sa práva, pomáhajte utláčanému, vymôžte právo sirote, obhajujte vdovu. Poďte. Vyjasníme si to, hovorí Hospodin. Keby boli vaše hriechy ako šarlát, zbelejú z ťa sneh. A keby boli červené ako purpur, budú ako vlna. Ak budete ochotne poslúchať, budete jesť dobré dary zeme. Ak sa však budete zdráhať a protiviť, pohltí vás meč, lebo prehovorili Hospodinové ústa. Očistá Jeruzalema. Ako sa z verného mesta stala neviestka? Bolo plné práva. Prebývala v ňom spravodlivosť, no teraz sú v ňom vrahovia. Tvoje striebro sa znehodnotilo. Tvoje víno je zriedené vodou. Tvoje kniežatá sú vzbúrenci, spolok zlodejov, všetci milujú úplatok, ženú sa za odmenami, sirôt sa nezastanú a žaloba vdovy k ním nepríde. Preto výrok Pána, Hospodina zástupov, Izraelovho mocného znie: beda, vyvrším sa na svojich protivníkoch, vypomstím sa na svojich nepriateľoch. Obrátim proti tebe svoju ruku.
lúhom vyplavím tvoju nečistotu, odstránim všetok odpad. Vrátim ti sudcov, ako boli kedysi, aj tvojich poradcov, ako voľakedy. Potom ťa nazvú spravodlivým mestom, mestom vernosti. Sion bude vykúpený súdom a jeho obrátený spravodlivosťou. Záhuba vzbúrencom a hriešnikom. Tí, čo opustia Hospodina, zahynú. Zahambíte sa pre posvätné duby, po ktorých ste tak túžili. Budete sa píriť za záhrady, ktoré ste si vybrali. Budete ako dub, z ktorého opadáva lístie, ako záhrada, ktorá je bez vody. Mocnár bude ako pazderie a jeho dielo ako iskra. Oboje bude horieť a nik ich nezahasí.